Nemala som rada hlavne treba také, že telesná výchova napríklad. Trpela som pri tom, že som bola tá posledná, ktorú si nikto nevybral do tých mužstiev, aby hrali nejakú hru. To je hrozné. A vybijana napríklad. Ja som fakt neznašala, že vybijana pointa hry je, že niekto ti hodí loptu do hlavy. Hej, yes! Ja pri tých okulároch som sa naučila prežiť základnú školu len tak, že som vždycky si takto držala okuláre a kričala, že nie na tvár, nie na tvár. Len potom časom to zľudovelo a nebolo to príjemné počúvať na chodbách, že Luisa, čo to nemá rada na tvár. Len ako také rýchle intermezzo. Teraz písal mi akurát Jaro Becker, že ich deti sa pýtali v škôlke, že kto pre nich príde, tak pre jedného príde starý otec, pre druhého príde babka, pre tretieho maminka, tatinko. A malý Leo povedal, pre mňa príde Monika Hilmerová. To robia. Áno, áno.